Vítajte v krátkych správach. Hneď v prvý prázdninový deň docestovali do rekreačného zariadenia Podskalie pri Považskej Bystrici 4 autobusy plné nadšených detí. Dobrú náladu podporili aj horúce slnečné lúče, ktoré sľubovali pekné počasie hneď na niekoľko dní. Viac než 200 detí sa po vystúpení z autobusov zhromaždilo na parkovisku, kde mohlo začať rozdeľovanie do oddielov. K Pecovi a Maťke prichádzali deti podľa veku aj so svojimi kamarátmi. Postupne sme tak vytvorili 10 oddielov, v ktorých, ako je posledné roky zvykom, prevažovali počtom dievčatá. Nasledovala krátka zdravotná prehliadka, ubytovanie v chatkách či bungaloboch a začalo sa leto plné smiechu a zábavy. Ubytovaní a vydatnej večeri nás čakal prvý táborový program Warm Up Party All in Ice. Dne na úvod sme si mohli zatancovať na aktuálne letné hity a zároveň sme spoznávali nových priateľov. Tanečné bloky doplňali tradičné uvítacie súťaže, ako napríklad párové jedenie jablka na šnúrke či papierový a stoličkový tanec. Deti v nich mohli získať zaujímavé ceny a prvé chachalanské hutery. Vysúťažení a vytancovaní sme sa pravidelne osviežovali malinovkou z vonkajšieho párov a diskotéka pokračovala až do odchodu posledných vytrvalcov. Tak, máme tu prvý stop. Prvé táborové ráno nás obudili horúce slnečné lúče, ktoré nám spríjemnili rannú rozcvičku. Neskôr po raňajkách nás čakalo zadeľovanie do krúžkov. Deti sa rozhodli, čomu sa budú počas celého tábora venovať každý deň v dopoludnejších hodinách. Okrem zabehnutých krúžkov z mediálnej, umeleckej či športovej sekcie sme mali na výber aj dva nové. Fotografický pod vedením Mareka a vizážistický s Editkou. Počas voľných miest sa rýchlo míňal. Už teraz sa preto tešíme na výsledky krúžkovej práce, z ostrých, ktorý si môžete pozrieť v relácii Spektrum.